elektrotechnická v Košiciach. Dobrý Deň večer. otvorených dverí je téma, na ktorú sme si vás pozvali, pán riaditeľ. Takže zajtra otvoríte svoje brány. Je to už taká tradičná možnosť, ktorú využívajú stredné školy na to, aby prilákali deviatakov. Ten scenár je asi veľmi podobný s tým minulým rokom, ale keď sme sa rozprávali, tak čo je potešujúce, že o vašu školu ten počet záujemcov narastá. Čomu to pripisujete, pán riaditeľ? No, myslím, že narastá ten počet záujemcov najmä tomu, že sa snažíme byť jednou z tých najlepších škôl v Košickom kraji. Máme dlhú tradíciu za sebou, vlastnú históriu si píšeme viac ako 43 rokov. A otvárame atraktívne študijné odbory, ktoré sú momentálne uplatniteľné na trhu práce, či už sa týka informatiky, automatizácie a podobne. Máte tam staronový odbor, môžete ho bližšie predstaviť? Máme dva študijné odbory. Jeden študijný odbor elektrotechnika, to je ten starší študijný odbor, v rámci ktorého sa študenti potom môžu špecializovať na určité špecializácie vo vyšších ročníkoch. A potom máme nový študijný odbor, ktorý beží 3. školským rokom, a je to technické lyceum. Ako ten zajtrajší deň vlastne bude vyzerať? Už býva dobrým zvykom, že pozývate k sebe v podstate aj zamestnávateľov, vašich partnerov, pre ktorých vychovávate vlastne budúcich zamestnancov? Áno, dlhoročne spolupracujeme s niekoľkými firmami, najmä tu na území Košíc alebo Košického kraja. Pozvali sme na zajtra taktiež niekoľko takýchto partnerov našich. Pozvali sme zástupcov základných škôl, pozvali sme výchovných poradcov a hlavne detí, žiakov, rodičov a všetkých priateľov našej školy, takže verím tomu, že prídu v hojnom počte. To, čím sa môže vlastne škola pochváliť, to sú učebne, to sú triedy, ako to u vás vyzerá, kedy ste napríklad mohli otvárať, prestrihovali ste pásku v nejakých zaujímavých priestoroch vašej školy. Čo ponúka vlastne také špeciálne vaša škola? Prečo by sa mali práve deviatáci hlásiť tam a nemali dávať prednosť nejakým gymnáziám alebo iným priemyslovkám? Tak to najnovšie, čo sme otvorili, bolo v minulom roku, v roku 2011, keď sme sa stali takým centrom odborného vzdelávania pre elektrotechniku, automatizáciu a informačné technológie, vtedy sme teda prestrihli aj tú pásku spomínanú. Zrenovovali sme niekoľko priestorov v škole, dobudovali sme učebne, vybavili sme ich v spolupráci s partnermi, s firmami, modernou technikou, takže žiaci sa tam majú na čo tešiť. Ono je asi veľmi ťažké hovoriť o nejakých relevantných číslach. Viete ale povedať, pán riaditeľ, nejaké zodpovedné údaje o tom, ako sa darí vašim absolventom umiestňovať na trhu práce po absolvovaní Naši školy? absolventi vo veľkom počte postupujú na štúdium na vysokej škole, na univerzite. Samozrejme, najčastejšie je to Technická univerzita v Košiciach. Tam odchádza takmer 90% našich absolventov. Zostávajúci počet týchto absolventov sa uplatňuje na trhu práce, najmä v IT spoločnostiach, prípadne v firmách v pôsobnosti Košického kraja. Nakoľko vlastne študenti môžu tú teóriu prekladať aj tou praxou? Pracujú naozaj na prístrojoch, s ktorými sa potom bežne vedia stretávať aj v tej praxi? No, podarilo sa nám zohnať také technológie, ktoré sú konkrétne vo firmách v Kechneci, v priemyselnom parku. A tieto technológie sú u nás v učebniach a teda dokonca školíme zamestnancov niektorých týchto firiem na tieto technológie, čiže stredajú sa presne s tým, čím sa budú stretávať potom aj v praxi. Samozrejme, študentov bude veľmi zaujímať, žiakov, školákov, či majú šancu sa dostať všetci. Zatiaľ teda platí, že legislatíva je tak nastavená, že ide sa bez príjmačiek, teda aké výsledky budú pre uchádzača najdôležitejšie, aby dostal poštou potom oznámenie, že je prijatý. No, ja by som radšej nezavádzal verejnosť, a radšej by som to povedal tak diplomaticky, že na to, aby sme uverejnili kritériá, má riaditeľ školy termín marec budúceho roku 2013, kedy budú definitívne známe kritériá na prijatie na stredné školy. No a na základe týchto kritérií sa definitívne rozhodne, či budú prijímacie skúšky a keď budú, z čoho budú a prípadne, či budú prijímaní žiaci aj bez prijímacích skúšok. Veľmi často sa naozaj diskutuje o tom, že či zodpovedne prihliadajú stredné školy na výsledky monitoru, či je to údaj dôležitý, alebo ide o komplexný pohľad na celé štúdium tých výsledkov, ktoré ten žiak na základnej škole získal. No doteraz za uplynulé roky sme prihliadali jednak na výsledky počas štúdia na základnej 6. ročníka po 9. ročník a samozrejme na spomínaný monitor, na celoslovenské testovanie žiakov. Tú váhu sme nastavili tak, že vyššia váha, poviem tak orientačne 2/3 bola nastavená na študijné výsledky a 1/3 bola nastavená na výsledky práve toho spomínaného monitora.
A nakoľko vlastne vaši absolventi idú potom na tú vysokú školu, ak ste to už, pán riaditeľ, nespomínali? Už som to spomínal, že ten počet našich absolventov sa pohybuje niekde medzi 86 až 90%. Práve tá príprava na tú vysokú školu, tam bola niekde tá myšlienka, nápad zriadiť toto líceum, ktoré by malo byť istou konkurenciou, teda gymnáziám, alebo lepšou prípravou? Možno by som to aj nenazval konkurenciou, lebo gymnázia trošku sú inak orientované, majú tam viac humanitných predmetov, prírodovedných predmetov. My by sme skôr chceli sa upriamiť v tom technickom liceu na posilnenie matematiky, fyziky, cudzích jazykov a najmä na oblasť informačných technológií, ekonomiky a podnikania. Elektrotechnické sa stále považovala za jednu z tých najťažších. Aký by mal mať možno profil ten uchádzač? Dobre známky z matematiky, mal by mať blízko ku ktorým predmetom, aby sa mu ľahko študovalo? Ono by bolo najlepšie, keď mal dobrý vzťah ku všetkým predmetom. Samozrejme, väčšinou tí uchádzači sú z rôznych škôl, s rôznymi zameraniami, s rôznymi nejakými takými svojimi predsavzatiami, ale myslím si, že každý uchádzač, ktorý sa ku nám prihlási, má určité šance. Rešpektujeme aj to, že je tam prechod do základných škôl z rôznych typov a teda tí žiaci k nám prichádzajú na rôznych úrovniach. Postupne sa tie rozdiely vyrovnávajú v priebehu prvého polroka alebo druhého polroka prvého ročníka, takže šancu má určite každý a verím tomu, že budú všetci záujemcovia aj uspokojení. Tak držím palce, nech zajtra deň otvorených dverí dobre dopadne. Ešte sme nepovedali, že začínate o 11:00. No, začíname zajtra o 11:00. Chcel by som pozvať širokú verejnosť na zajtra, na 28. november do našej školy, do priestoru našej školy na 11. hodinu. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja pekne za rozhovor. Dovidenia. Dovidenia.